Krásny deň, milí priatelia. Toto sú horoskopy na obdobie od 21. do 27. apríla. Nechýba kľúčová afirmácia, tentoraz znie takto. Nič a nik ma neohne. Som zakotvený a zakorenený človek. Barani, láska a vzťahy. Niečo vo vašich osobných zväzkoch škrípe. Teraz nastáva ideálne obdobie na vydiskutovanie si problémov. Práca, kariéra, financie, cibrite kolegiálne nitky. Uvedomte si, že pracujúci človek je šťastný aj vtedy, keď ho obklopujú rezonančné bytosti. Zdravotný stav, pite dostatok vody. Býci, láska a vzťahy. Pocítite podráždenosť a hnevlivosť. Zrejme preto, že plnenie istých úloh nejde podľa predstav. Pokúste sa zlosť nevnášať do zväzkov. Práca, kariéra, financie. Niekto na vás energeticky vplýva. Noste pri sebe ochranné minerály, napríklad turmalín. Zdravotný stav, objaviť sa môžu bolesti hlavy. Blíženci, láska a vzťahy. V týchto dňoch nadobudnete pocit, že od vás stále niekto niečo chce. Stanovte si pomyselné mantinely, aby ste nesklzli do pozície človeka, ktorý je zneužívaný. Práca, kariéra, financie. Peniaze si k vám postupne hľadajú cestu. A v nadchádzajúcom období to bude ešte lepšie. Zdravotný stav, jedzte ľahkú stravu. Raci, láska a vzťahy. Polovička vo vás nahlodá dôveru. Včas sa s ňou porozprávajte. Škodlivé a nevyjavené emócie by mohli spôsobiť úbytok prajných citov. Práca, kariéra, financie. Materiálny úspech máte na dosah. Budete v správny čas na správnom mieste. Zdravotný stav, pozor na črevný trakt. Levi, láska a vzťahy. Počas aktuálnych dní sa môžu v kruhu najbližších objaviť nepríjemné názorové strety. Prejavujte svoj názor, no vypočujte si aj iné optiky. Práca, kariéra, financie. Vaša materiálna situácia je stabilná a v týchto intenciách ostávate aj v najbližšom období. Zdravotný stav. Zaregistrujete bolesti končatín. Panny, láska a vzťahy. Duchovná ríša vás vyzýva, aby ste počas nasledujúcich dní neostávali medzi štyrmi stenami. Chce to socializáciu. Práca, kariéra, financie. Oživte staré záľuby a koníčky. Vďaka ním prídete na čerstvé myšlienky. Zdravotný stav. Konzumujte jarné plodiny. Vzpružia vás. Váhy, láska a vzťahy. V citovej sfére sa snažte o nastolenie rovnováhy a reciprocity, čiže súladu medzi dávaním a braním. Práca, kariéra, financie. Doprajte si niečo pekné, na peniaze nehľadte, boli, sú aj budú. Zdravotný stav. Pod kontrolou majte žalúdok a okolité orgány. Škorpióni, láska a vzťahy. Rozhliadnite sa okolo seba a uvedomte si, koľko láskyplných a nápomocných ľudí vás obklopuje. Prejavte vďačnosť. Práca, kariéra, financie. Nebojte sa leňošiť. V ostatnom čase ste pracovali od svitu do mrku. Zdravotný stav. Fokusujte sa na krížovú oblasť. Strelci, láska a vzťahy. Aktuálne dni sú priam stvorené na utuženie zväzkov. S blízkymi absolvujte spoločný program. Práca, kariéra, financie. Vo vašej hlave sa zrodí množstvo unikátnych nápadov. Postarajú sa o zlepšenie peňažných prúdov. Zdravotný stav. Nasávajte liečivé vibrácie jarného slnka. Kozorožci, láska a vzťahy. Počas aktuálnych dní dbajte na to, aby ste nekomandovali svoju polovičku. Doprajte jej dostatok slobody a voľnosti. Práca, kariéra, financie. Ak vás niekto zo spolupracovníkov vytočí, pokúste sa ostať v pokojnom režime. S úsmevom na perách ide všetko ľahšie. Zdravotný stav. Pod dohľadom majte trávenie. Vodnári, láska a vzťahy. Od nositeľov vzdušného znamenia zvieratníka sa v týchto dňoch vyžaduje život v celostnej čistote. Stráňte sa hriešnych myšlienok aj počinov. Práca, kariéra, financie. Doprajte sebe aj blízkym viac. Zdravotný stav, pozor na srdce, tlak a tep. No a napokon ryby, láska a vzťahy. Ak sa vo vašom príbytku necítite dobre, dôvodom sú stojace energie. Odštartujte veľké upratovanie. Práca, kariéra, financie. Nebojte sa zmien, aj keď vám môžu na nejaký čas nabúrať životný komfort. Zdravotný stav. Pravdepodobne sa objavia nečakané alergie. Keď sa spojí onyx a hematit, zrodí sa unikátna ochranná kombinácia. Pozeráte sa na jedinečný strážny šperk, ochrancu aury. Aura je pomyselný obal ľudskej bytosti a musí byť pevný a fixný. Pokiaľ nie je, môžeme byť atakovaní negáciami rôzneho druhu. Onyx a hematit pôsobia tak, že diery v aure scelia.
Vďaka tomu sa premeníme na bytosti, od ktorých sa záporné vibrácie odrážajú, čiže nás neovplyvnia. Takzvaný odrábací náramok chráni pred zlom z okolia, nástrahami sveta, nepeknými kliatbami či nebezpečenstvami. Dodáva odvahu, všeradosť a pozitívny Osožiť môže psychike, kardiosystému, tráviacemu traktu a krvi. Hematit pôsobí vitalizujúco a tonizujúco. Jedinečný náramok objednávajte i hneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.